Najčastejší dôvod je nepravidelné používanie. Dôležitá je vaša trpezlivosť a správna rutina pri jej používaní. Je veľmi dôležité, akú masku si zakúpite. Môžete mať masku, ktorá aplikuje veľké množstvo energie pri jej používaní, čo môže v konečnom dôsledku vašu pleť poškodiť. Zakúpením nekvalitnej LED masky si môžete vyrobiť veľa problémov, čo sa týka vašej pleti. Môže dôjsť k úbytku kolagénu v koži, čo vedie následne k jej ochabnutiu a navštevujete potom estetické kliniky, kde sa rieši problém ochabnutia pleti. Môže vám spôsobiť hyperpigmentácie, preto si treba dávať veľký pozor na to, akú LED masku si kúpite. Pri používaní veľmi slabých LED masiek nedosiahnete želateľný efekt. Naopak, pri používaní veľmi silných, ktoré majú veľký výkon, čo môže byť z marketingového hľadiska firiem, veľmi dobrý predajný artikel, vám naopak táto LED maska môže ublížiť.